A ja by som teraz prvýkrát chcel, pretože dneska je tu naozaj skvelé obecenstvo, skvelí ľudia a vždycky nás podporovali, ale teraz, aby bolo fakt úplne ticho a bolo počuť to, jak nám bijú tie srdca. Hej. A víš, že když nepřestaneš mluvit, tak úplný ticho nebude? Však počkaj, idem prestať, ne? Takže do ktorého týmu sa rozhodneš ísť? Tak mne bije srdce ešte asi aj viac ako vám, cítim to, jak sa mi rozopína už košela z toho. A ja keď som mal asi 16 rokov alebo 15, tak som spravil taký cover na jednu pesničku a to bolo práve od tohto pána Kaliho. Ne! Na pesničku, ktorá sa vám Pamätáš. A ja som človek, ktorý robí veci srdcom a preto mi srdce vraví, že by som mal ísť k pani Janke Kiršner. Ale jak to uhrál, že normálně i já byla jako zmatená. Takže Jana Kiršner. Bože můj. Zavolejte záchranku. Nevadí, kamaráde, hodinu si mluvil. Super, si fantastický. Utešte ma. Ale veľké ďakujem aj vám, že ste sa otočil, veľmi si to vážim. Ďakujem pekne. Ďakujeme vám. Kalinko. Mamma mia. Ten zabil. Čo mi tu urobil ten chalan? Ten zabil, starý. Ja som si klakol, že idem kričať, že aleluja, a do toho povedal Janka. Aleluja. Aleluja. Zaspívate mi to vy aspoň? Aleluja. Aleluja. Šrekovi. No asi to nízko, Ďakujem, obrovský bordel! Myslím si, že krásná tečka, ne? Krásná tečka to byla, ne? Krásná tečka, my jdeme zachránit Kaliho. Děkujeme vám. Díky moc! To bolo strašné, Zlata. To bolo veľké. Ale on šiel k tebe. Ja už som to čakal. Ja už som si tu klakol. To bylo hrozně krutý. To bolo hrozně krutý kruté. hodně. Fakt. Jak jsi tě vykostil? King of... Tomu se říká vykostil. Kali je nejlepší na světě a proto půjdu k Janě. Toto čo si mi spravil, chalanšek? To je, keď vieš, čo to je? Ja keď si už na svadbe a už tam čakáš, jak trúlo, ty kokos a zrazu vidíš iba selfie, jak nevesta pridáva z Las Vegas s kamarátkami, vieš? A ty si v Terchovej v kostole, ty kokos. To mám fiku.